Otcovia, drahí bratia a sestry. Hovoríme o sebe, že sme Slovania. A v minulom storočí naši národovci sa búrili proti tomu, keď niektorí jazykovedci odvozovali význam slova Slovan od Slavus, Sklavus, po latinsky otrok. Tak vybudovali inú teóriu, ktorá hovorí, že to nie je od slova otrok, ale je to od slova sláva, že sme proste národom alebo kmeňou, ktorý si potrpí na slávu a je slávnym. Boli to obrodenecké teórie a možno dodnes nie je celkom problém vyriešený, ale jedna z iných jazykovedných teórií, ktorá sa mne celkom osobne páči, hovorí o tom, že pôvod slova Slovan, prečo sa nazývajú niektoré kmene v stredovýchodnej Európe Slovania, znamená, že to sú tí, ktorí sa navzájom rozumeli. Že keď povedali nejaké slovo, tak jeden rozumel slovu tomu druhému. A preto potom tí, ktorí nerozumeli tomu slovu, napríklad, kde si v Karelii alebo Fínsku žijúce kmene, sa volajú, to boli cudzí, čuždi, cudzinci. Alebo my povieme, pre tých, ktorí nás nerozumejú, že sú pre nás akoby nemí, že sú Nemci. Možno je to dobrá jazykovedná či etnografická teória, odkiaľ pochádza slovo Slovan. A začiatky našej aj histórie, aj národnej, aj duchovnej nám tiež pripomínajú túto úctu k slovu. V proglase čítame ten úvod, čujte Slovieni, slovo od Boha vám dané. A vieme, že začiatok Evanjelia Jánovho je tým prvým slovom, ktoré prichádza k našim predkom, že na počiatku bolo slovo. A tak teda tí, ktorí si navzájom rozumejú, môžu si vymieňať slovo. A keby sme opäť išli do histórie aj biblickej, tak by sme mohli klásť otázku, a kedy začali si ľudia rozumieť alebo nerozumieť? A vieme, kto číta Sväté písmo, v 11. kapitole Genesis je prvá zmienka o tom, ako si národy poplietli jazyky pri stavbe babylonskej veže, ktorá mala byť znakom pýchy, znakom organizovania sa na to, aby ľudstvo dosiahlo do nebies, aby sa postavilo na Božie miesto. A preto dochádza k zmetku, k chaosu, takže už jeden nerozumie druhého a národy sa rozchádzajú. Chaos teda je výsledkom pýchy a strata zrozumiteľnosti je toho dôsledkom. A potom, keby sme opäť prechádzali čítaniami Starého zákona, tak vidíme, ako mnohokrát sa spomínajú hriechy či falošnosti spojené s rečou, s jazykom. Počnúc od prvotného klamstva hada, ktorý sa snažil oklamať našich prarodičov, tým, že skresľoval význam Božieho slova, cez nejaké pýchy prapredka Lamecha, cez zlorečenia, ktorými si navzájom sa častovali jednotlivé kmene, až možno po vystatovanie sa apoštola Petra, že on zostane vždycky verný, až po jeho zapretie, vo chvíli utrpenia. Stretávame sa s tým, že Ježiša chceli podchytiť v reči a že častokrát je aj v písme nazývaný diabol ako otec lži, alebo aj žalobca, ktorý žaluje na svojich bratov. Tak vlastne vidíme, že aj naše etnické, aj národné, aj kultúrne, ale aj duchovné dejiny sú spojené so slovom, so zmyslom pre obsah slova, pre jeho zrozumiteľnosť a pre jeho zakorenenosť v pravde. Pretože slovo, ktoré nezodpovedá pravde, stráca na význame alebo vytvára chaos. Pôvodcom tohto chaosu je ten závistlivec od začiatku stvorenia, ktorý závidí človeku
Božiu milosť. A túto závisť zasieva aj do ľudských srdc. A preto svätý Augustín môže hovoriť, zo závisti sa rodí nenávisť, ohováranie, osočovanie, radosť z nešťastia blížneho, ale smútok z jeho šťastia. A preto som si dovolil aj vybrať na dnešnú liturgiu práve túto tretiu kapitolu Jakubovho listu pri Jakubovej liturgii, ktorá hovorí teda o jazyku ako pramení dobrorečenia, ale aj pramení zla, ako o tom neskrotnom zle, ktoré je potrebné neustále držať na úzde, pretože ten, kto sa neprehrešuje slovom, je dokonalý muž, schopný udržať na úzde aj celé telo. Ale súčasne apoštol hovorí, že človek krotí a skrotil aj všetky druhy zvery, no jazyk nikto z ľudí skrotiť nemôže. A tak, keby sme chceli možno si len preopakovať základné katechizmové pravdy a poučenia, ktoré nám pripomínajú, akým spôsobom môžeme krotiť jazyk, alebo kde sú jeho nástrahy, tak si musíme najprv uvedomiť, že sme Kristovi učeníci, ktorí si obliekli nového človeka, ktorý je stvorený podľa Boha spravodlivosti a pravej svetosti, ako hovorili s Efezanom. A preto máme odložiť lož a všetku zlobu a každú lesť, pokrytectvo, závisť a každé ohováranie. A tak prichádzame k téme falošného svedectva či krivej prísahy, ktoré je prvým, tým najzákladnejším previnením sa jazykom aj priamo proti 8. Božiemu prikázaniu vydať krivé svedectvo. A nemyslí sa tým len svedectvo nevyhnutne, kde si na súde. Pred súdom sa stáva naozaj falošným svedectvom, dokonca aj pod krivou prísahou. Ale existujú aj iné previnenia proti pravde pri našich výrokoch. A tých je viacero. Medzi ne patrí aj nerešpektovanie dobrého mena osôb. Úcta k osobe iného človeka zakazuje teda každý postoj, každé slovo, ktoré môže zapríčiniť nespravodlivú škodu. A opäť pokračuje katechizmus, hovoriac o troch kategóriách takéhoto poškodzovania. A to poprvé nerozvážnym posudzovaním. Možno niekedy aj mlčky, bez dostatočného podkladu sa pripúšťa ako pravdivá nejaká morálna chyba blížneho. Niekedy sa ti povede, však ja viem, čo je to za človeka. A nemusíme ani nič povedať. Už to je nepriame posudzovanie. Druhým krokom je ohováranie. Keď bez objektívneho platného dôvodu sa odhaľujú chyby a previnenia blížneho osobám, ktoré o nich nevedia a nemajú o nich vedieť, nemajú povinnosť o nich vedieť. A tretie je osočovanie. Kto tvrdeniami, ktoré sú v rozpore s pravdou, poškodzuje meno druhých a dáva teda príležitosť k mylným úsudkom. Je zaujímavé, že svätý Ignác z Loyoli v svojich duchovných cvičeniach hovorí o správaní sa v tomto, tejto oblasti, keď hovorí, že treba byť opatrný a stále vychádzať z iného prístupu. Hovorí, predpokladá sa, že každý dobrý kresťan má byť ochotnejší skôr po dobrom si vysvetľovať nejasný výrok blížneho, než ho odsúdiť. Ak si ho nejako nemôže vysvetliť po dobrom, nech sa ho opýta, ako ho chápe. A ako chápe nesprávne, nech ho láskavo opraví. Ak to nestačí, nech hľadá všetky vhodné prostriedky, aby blížny výrok správne pochopil a tak sa zachránil pred omylom. Takže vidíme, že časté hriechy ohovárania, osočovania škodia viac, ako si myslíme, pretože ničia dobré meno a česť blížneho. A preto narúšajú teda aj čnosť spravodlivosti a súčasne lásky. Sú prehrešením nielen proti pravde, pretože v prípade ohovárania je to pravdivá vec, osočovanie je už aj proti pravde, ale rozhodne sa previňujú proti čnosti spravodlivosti a lásky. Ale existuje aj druhý koniec
palice, existuje aj iné správanie alebo slovo, ktoré tiež skresľuje pravdu. A to môže byť také lichotenie, pochlebovanie, alebo pritakávanie, alebo povoľnosť pri komentovaní zlých skutkov druhého, pri schvaľovaní skazeného správania. A to je opäť prehrešok proti pravde. Pretože pochlebovaním, pritakávaním zlu sa človek vlastne stáva spoluvinníkom nerestí aj ťažkých hriechov. A ani túžba preukázať službu, ani túžba výjsť ústretí priateľstvu neospravedlňuje dvojakosť v reči. A potom sú aj ďalšie previnenia rečou, slovom proti pravde, ako je chvastanie či vystatovanie, teda skresľovanie pravdy o sebe. Ale najzákladnejším prehreškom voči pravde je lož. Pán odhaľuje v lži isté diabolské zlo, lebo hovorí, vašim otcom je diabol, v ňom pravdy nie je. Keď luhá hovorí zo seba, lebo je luhár a otec lži. To je to najpriamejšie previnenie voči pravde. To znamená to hovoriť alebo konať proti pravde s cieľom uviesť človeka do omylu. Táto lož je už odsúdenia hodná svojou povahou, je zneúctením slova, ktoré má byť našou charakteristikou a ktoré nám bolo dané ako najvyšší dar účasti na Božom slove. Lož teda je porušením čnosti pravdovravnosti, ale aj skutočným násilím spáchaným na blížnom, lebo znásilňujem jeho poznanie, uvádzam ho do omylu. A poznanie je podmienkou každého úsudku, každého rozhodnutia. A tak pri týchto prehreškoch voči pravde, spravodlivosti, láske, voči blížnemu, sa nám len znovu a znovu vynárajú v pamäti slová spred 2000 rokov apoštola Jakuba, ktorý už vtedy vedel, čoho je schopný ľudský jazyk a ako ťažko je ho ovládnuť a ako neustále sme vyzývaní k tomu, aby sme si v ňom a pri ňom uvedomovali našu slabosť, ale aj potrebu opatrnosti a obozretnosti. A možno preto nám prichádzajú ako výsledok týchto katechizmových právd aj nejaké konkrétne uzávery. Možno celkom jednoduché. Akým spôsobom podávame informácie? Dávame ich celé, pravdivé, alebo vyberáme len časť, ktorú chceme podať? Nezveličujeme ich, alebo nebagatelizujeme podľa toho, čo chceme zdôrazniť a zvýrazniť? Jednoduché pravidlo je, nehovor nikdy v hneve, nehovor nikdy v nenávisti. Nenechaj sa viesť závisťou. A možno celkom jednoduché kritérium je, predstav si, že si na mieste toho, o kom chceš hovoriť. Staré pravidlo, čo chcete, aby vám robili, robte aj vy iným. Čo nechcete, aby vám robili, nerobte ani vy iným. Sa môže stať naozaj veľmi jednoduchou smernicou popri všetkých možných odtieňoch a morálnych distinkciách. Základná otázka. To, čo budem hovoriť, je to pravda? Je to potrebné? Je to užitočné? Nehreším tým proti láske, proti spravodlivosti? Ak by sme sa takto spýtovali častejšie svedomie, možno by bolo na svete o niečo tichšie, ale rozhodne by bolo na svete aj oveľa menej zla, ktoré cez ľudské slovo otec lží dokáže vštepovať do srdc ľudí aj do našich vzťahov. Základným kritériom rozlišovania nášho slova je Božie slovo. Apoštol v liste Hebrejom hovorí, je živé Božie slovo, účinné a ostrejšie ako každý dvojsečný meč.
preniká až po oddelenie duše od ducha a kĺbov od špiku a rozsudzuje myšlienky a úmysly srdca. A niet tvora, ktorý by bol pre neviditeľný. Všetko je obnažené a odkryté pred očami toho, ktorému sa budeme zodpovedať. Už teraz slávia z túto liturgiu apoštola Jakuba, veľkého učiteľa opatrnosti v reči a krotiteľa jazyka. Prosme o túto milosť, aby sme dokázali aj my naše myšlienky, slova a skutky vždy podriadiť kritériu Božieho slova, ktoré je účinné a ostrejšie ako meč, aby sme našu reč vždy dokázali preosiať kritériom pravdy, spravodlivosti a lásky, aby sme tak nedali miesto v našich mysliach, srdciach a v našich slovách tomu otcovi lži, ktorý je tu od počiatku, ktorý žaluje na našich bratov, ale ktorý nakoniec má byť zvrhnutý, aby sme dokázali v našich srdciach pestovať lásku, ktorá vedie k pokoju, ktoré nás privádzajú k Pánovi a darcovi každého pokoja. Sláva Isusu Christu.